Dobré ránko. Hlásim sa vám z Dunaja. Už sme vykotvili a ideme na tankovanie do Mariny, do Altmariny, Komárne. Chalani sa ešte vykotvujú. Bude sa robiť antifouling, pretože Rudová a Romanová loďka je zarastená, takže sa bude striekať rotačnou vapkou, lebo to majú, lebo ich to spomaluje. Takže aj to si natočíme. Ja som to zabudol točiť, no. Ale teraz už ich vyťahujú. Hore, tuto polnom, po mostiku. No, a môžem ich tam natočiť. Chod to natočiť, ak to umývajú. Pojdem. A aké to je zarastené. Aby idem. Videli, prečo treba dávať antifouling. Treba. No. Idem hore. Ja som youtuber a ja také veci točím. Točím Matélka. No, poď. Je taká laň, pozri, taká laň som preskočil. Videl si to? Úplne normálne, jak taký mladý strnček. No a tu budeme tankovať. No. Ideme pozrieť, jak ho budú čistiť. A už stúvajú. Čo je? Loďka na suchu? A vy sa neplavíte? No. Fuj, čaute. Ahoj, čau. No. Fuj. Čo, to je humač, čo? To je humač. Chlapci. Ideme von, no. No. Hovorí, fuj. Veď to treba vyčistiť. Uvidíme, potom budeme hovoriť pekné. No, pozrite sa na to. Toto robí 20% rýchlosti a výkonu. Toto. Takže... Ale však teraz týždni, alebo koľko stála loď? Keď sa stála doma na dovolenke, no? Postav sa len na... No to keď stojíš, tak to vtedy one. Postav sa len na prvý schodík a potom až dole. Ty ináč tej onej veríš, tej vlajke. Na čo? Aha. A dole na vozík. Rudinko, Dole na vozík! Rudinko, keby si ulomil tú vlajku, to by bolo dobre do YouTube, akože. By bolo kompilácia failov. No. Toto nám v Bratislave takáto služba chýba, že? Že? Absolutne, len služba, všetko robí. Všetko, toto je. Ale jak to tu majú krásne vybudované. No. Ale ty si nebol tam vpredu, vieš, ako to... No ide sa rotačná. Tak to ide parádne. To ide jak parádne dole, no? To je silná. Aj do spodu urobia. No, potom vám ukážeme, keď to bude hotovo. Čo? Jaké? Nádherné. Zavoláš kamarátovi na telefón, keď máte problém. Áno. Počkaj, ale to, ne, teraz sme sa zhodli, že takéto služby nám chýbajú v Bratislave, že? Toto my nemáme v Bratislave, takto že ťa vyťahnú za 5 minút, spravia, pustia a ideš dole. Kde v Bratislave ti to urobia? Vyťahnú na tieto pontóny aj 30 tonovú loď. No? Takže v Komárne. Takže aby som to ešte raz vysvetlil, čo sa vlastne stalo, tak Rudkovi a Romanovi zarastla loď čeliasami. Môžete to vidieť aj vo videu, jak sa čistí. A toto mu spôsobilo to, že jeho maximálna rýchlosť sa riadne znížila až
o vyše 15 km, keďže maximálne dosahovali, keď boli zarastení, 40 km rýchlosť a potom po vyčistení až 55, takže má význam toto učistiť alebo potom dať antifouling. Antifouling je vlastne taký náter, ktorý chráni loď pred riasami a mušlami, aby nezarastala a nespôsobovala presne to, čo sa stalo Rudkovi a Romanovi, že mali celý spodok lode obrastený a tým pádom im to spomalovalo loďku. Loďka ťažšie ide, pomalšie, brzdí ju to. V podstate potrebujú mať hladký spodok, aby tá loďka dobre išla. Najprv teba natankuje, potom ja. Dočiahneš hadicovačku mne potom? Nie. No takže dotankované od nás sem, takže prejazdených 39 litrov, 70 €. 39 litrov je veľa, Eldo? To je super. Na 100 km, ne? Super. Takže ešte natočíme ich. My máme natankované. Komárno, ak chcete tankovať, nech sa páči telefónne číslo, kde sa môžete objednať, lebo nie sú to stále, tuto sú otváracie hodiny, sobota od 8 do 10, nedeľu je smola, není. Tak toto je tá zberateľská loďka, že? Lutino. To je firemná, to vlastne nejaká firma požičiava No. a plavia sa do delty, kde to v delte to rozoberú, naložia na kamión a dovezú naspäť do Rakúska. A to není tá, čo zbierate vzorky vody? Nie, to je veľká loď a laboratórium so všetkým. Ale ja už som túto loď tu videl. No však to je firemná loď taká a oni to požičiavajú. No minule, keď sme boli sme ju videli. Z minulého roku. No. Boli tu. Ale aj teraz, tento rok som ju videl už. Môže byť. Možno druhýkrát idú. Druhýkrát, že už ide. Takže to sú také dve pramice a na tom je to... V Rakúsku ručne vyrábané pramice zo strekového dreva. No, konštrukcia a vlastne takto idú. Čo tam má, jeden motor? Jeden motor. Jeden motor a flybridge hore. Aha. A dole stán. No. Tak to je tiež taká realita, čo môžeš vidieť na Dunaji, ne? Nie, všetko pláva, aj No. duša z traktora plaví. Hej. Zavesíš na ňu motor a ide. No jasné. No. Aj bez motora môžeš ísť. Takže teraz neuvidíme luty, vieš čo? Jak ich spúšťajú. Však sa posunieme. Som ich chcel natočiť. Keď budú. Alebo ja sa idem dať tam a čakať. Alebo ticho dopredu, no. No. Idem tam. Už ich spúšťajú. Už sú hotoví. Ovapkovaní. Ešte pôjdu na pumpu. Loďka hotová, chalani? No. Takže máme aj toto. Dunaj je iný svet. Odtiaľto máme plán dneska ostrihom v Maríne prespať, zajtra ešte niekde kúpať, ale zajtra tuším do Dieru. Po ceste naspäť sa pôjde do Dieru spať, ale ešte by sme mali niekde, či nesmeli, alebo kde ísť. Uvidíme. Je to o tom, jak sa dohodneme.
No a už idú dole. Uvidíme, potom nám povedia. Noha dole. Spiatočku. Nižšie nohu. Nejsi prichytený lanom? No, chalani rebrík. Takže toto sú... Občas sa stane taká vec. No. Že prečo nejdu von? Lebo... nespustili rebrík. Teda vypustili rebrík a... zabudli ho stiahnuť. A to ich teraz drží. Ajajaj. Takže aj malá vec, drobnosť, že zabudneš rebrík vytiahnuť, môže spôsobiť komplikácie. To sú také veci, že fakt človek musí byť automaticky jak robot. To rebrík, idem, rebrík hore, fendre hore, to hore. No potom sa takéto veci stanú. Ja hovorím, že to je, že nie je to bežné, ale proste rebrík sa často zabudne dať hore. To každý asi už urobil. Ale momentálne teraz sa to vypomstilo. Nechce ísť loďka dole do vody. Takže niečo budú musieť vymyslieť. Takže ho teraz idú navíjať naspäť. Zrejme trošku vytiahnu von z vody a pokúsia sa to uvoľniť. Už to ide hore. Navia. Čo, podarí sa to už? Bol tam aj Luty, plával. Myslím, že už to dali dokopy. Šup. Hurá! Hurá! A je vonku! A je vonku. Šťastlivo to nakoniec dopadlo. Možno sa trošku rebrík, ale to vyrovnáme. No, ale ešte idú tankovať. No a poďme si to teraz pozrieť, kde sa vlastne stala celá táto chyba. Pretočíme si video a pozrieme si, kto vlastne urobil chybu a prečo sa toto všetko stalo. Ahoj, čau. No. Fuj. Čo fuj? To je humač, čo? To je humač. No a tuto to vidíte, že rebrík je ešte stále hore. Chlapci. Ideme von, no. No. Hovorí fuj. Veď to treba vyčistiť. Uvidíme, potom budeme hovoriť pekné. No, pozrite sa na to. Toto robí 20% rýchlosti a výkonu. Toto. Takže... Chodíme do častoty. Ale však teraz 3 týždni, alebo koľko stála loď. Si sa stála doma na dovolenke, no? Postav sa len na No to keď stojíš, tak to vtedy je one. Postav sa len na prvý schodík a potom až dole. Ty ináč tej veríš, tej vlajke.
Aha. A dole na vozík. Rudinko, keby si... Dole na vozík. Rudinko, keby si ulomil tú vlajku, to by bolo dobre do YouTube, akože. Tuto je to krásne vidno, jak chalani schádzali dole z lode. Zabudli zdvihnúť rebrík. Najprv Roman zišiel, potom Rudinko a Rudinko nedal hore rebrík. Tým pádom sa potom zacvakol a bol tento problém s loďkou. Takže zdvíhame kotvy doslova. Chalani už sú natankovaní a vyrážame na naše dobrodružstvo. Severní vítr je krutý a ja vyrážím. K nohám ti dám zlaté pruty a ďalej to neviem. Takže ešte nejakých 500 metrov sme pri Patinciach a budeme sa kúpať, ale na maďarskej strane. Takže budeme potrebovať aj maďarskú vlajku. Za chvíľku ju dáme. A už začína piec. Máme 9 hodín a peče. Teplo je. Dneska ináč má byť tropický deň nejaký. Takže brutálne teploty 40 kg. Tak to je na loďku ideálne. Takže už mám aj maďarskú vlajku. 24,8, extrémne teplý Dunaj. No. Ešte nemal nikdy, tak 23,2, 23,5 bolo, ale 24,8 to je bomba. No, hlavný tok. Tak aj vidíš, jak vyzerá, je normálne kvitne, není moc pekný. Tak to sú rastliny, no. A na kúpanie jak stvorené. To skupný, koľko majú Maďari veľkých pontónov, kde sa dá načapovať a ja neviem, na čo to majú, ale majú to okopu. Oni majú aj kopec pláží a kopec jazdov, to na každom kroku vidíš, to na našej strane ich toľko není. Myslíš si, že v tejto byte nenačapovali aj do malého člna? Určite nie, tu len nákladné lode chodia a to není načapovanie, to není bomba. To je prekladka tovaru. Ale tam... No nestáva sa to často, ale aktuálne nás predbieha tlačný čln Bonaka. Lebo ideme krokom a on si ide pekne svojou rýchlosťou. Sme pred Patincami, 500 metrov zhruba naľavo. Tam je marina. A my teraz chádzame do ramena na maďarskej strane a tuto sa budeme kúpať
A tuto bude naša zábava. A budeme si variť. Tuto ideme sem. To je bývalá piesková baňa. Ty si zaľúbený? Ty si zaľúbený? No? Paráda, že? Ale je tu plitká voda. 1,2 m. 1,5 m. Ideme za Lutým. Tuto bude super. No, takže sme v zátoke oproti Patinciam na maďarskej strane a ideme kúpanie. Takto to tu vyzerá. Takto vyzerá motor 578 V. No, Luty robí nejaké technické práce, čo ideš? Kontrola oleja? Oleja, prevodového a motorového. Treba robiť servis. Ja som si to robil predtým, než som išiel. Ešte v Marine. Takže tak. A idem kúpať, lebo... No a čo poviete? Idete sa so mnou kúpať? Poďte. Ideme sa kúpať. Poďte so mnou. Tak poďme kúpať. Aj, kamera. Dunaj je iný svet. No ideme. Pozrite Škody. Škody. Škoda auto. Ne, to je pohode. A čo ti odpadlo vlastne z toho rebríka? Toto drevko sa... To sa utrhlo, hej? Opravíš to? Pozrite sa, servisné práce. Jeden robí, druhý robí. A ja sa kúpem. A tuto sa budem desiatovať. Dáme si polievočky. Tuto dočiahnem a hen tam už nedočiahnem. No. To je super. Ja varím. Ja som kuchár, ponovom ja som youtuber a ja som kuchár. Čo radosť toho bude mať tvoja manželka. Ja varím. Aha, fazulová. Tá ide Lutimu, počkej, dáme to takto. Pozrite sa, to je... Počúvaj, to je za 3 sekundy, to je teple. Čo? Jak by ti logicky... Zle je zapojený. Jak by ti logicky... Ne, ale on je aj tak popísaný. Len je to presne, by si čakal naopak, že keď dávaš... Ideme do hore. Ale tam len sa prehodia 2 kábliky. Takže varíme, pečeme. Ty, ale prečo sme už otočení opačne? Dávno vás otočilo tak, ale... Stred na varenie. Ak to bolo hovoriť varenie. Zohrievanie. Nie, to je varenie, chlap. To je zohrievanie. Ja naprš. Zohrievanie, varenie. Viem to všetko sám. Keď ešte budete ticho. Ja si prosím. Dobre, varím. Var. Dobre. No, varím. Ja som kuchár, ja som youtuber. Kávu. Kávu si dávame. A Jož mne. Huty. Napapali, dali sme si kávičku, vykúpali a pokračujeme ďalej.
na našu cestu po Dunaji. Takže urobil som im video trošku pekné a nesmeli po pravej strane. Tam je to veľmi pekné, ale z tejto strany sa tam nevchádza, ale až nejaké 4 km ďalej. Čo tam pozeráte, chalani? Takú veľmi starú a veľmi zaujímavú loď, ktorá vyzerá ako taký Cadillac na vode. Predstav si voľakedy starú raketu a predstav si čo v tých tvaroch. Idem to nafilmovať. Luty, jak to ide? Všetko v porádečku? Áno, pohoda, Jess. Na pomocný motor idem. Je tak, ty ideš na ten maličký Johnson. Áno. Tak toto zajímalo chalaňov. Ok, sme nevedeli, tak pre istotu sa pýtame radšej. Toto zaujímalo chalaňov, toto sa páčilo. Takže im to nafilmujem, túto maličkú loď, čo sa im páčilo. To je v talianských farbách. Červeno, zeleno, biela. Aj domček tuto. No. Tam by sa dalo aj pristaviť. No tam je Luty a chalani sú tam. A baterka sa mi vybíja. Náš svet sa vyvíja. No niektorí ľudia sa fakt majú super. Aj pozri sa, jaké bývaničko. To je nádhera, takto. Priamo pri Dunaji. Šup do vody. Tuto máš lodičku zaparkovanú. A môžeš sa vydať na cesty. Paráda.
pohode, my sa máme v pohode. V pohode, my sa máme v pohode. Peče mi náhľad na gebulku peče, teplo je. Moji milí verní. Jej, tam je nejaké polozatopené mólo. Aj, to im nevyšlo, no. Nejaký rybarík, či čo? Alebo sa tam kúpu? Možno iba kúpu. Takže ešte nejaké 2 km sa posunieme dole prúdom a pôjdeme sa kúpať. Telefón mi tu vyzváňa, ale ja žiaľ nie som v robote, nemôžem to zdvihnúť, pretože som na Dunaji. A keď som na Dunaji, tak nemôžem telefonovať. Ale tuto, keď sa pozrite vpredu, vidíte takú hrádzu. A na tej hrádzi je taký kopček, kde je stromček. Sú tam asi 2 také. A tam my ideme, ale z druhej strany tam sa ideme kúpať. Ale z druhej strany. Takže musíme počkať na Lutyho. Luty nás tam dovedie, takže tuto poza zelenú boju musíme ísť. A keďže sme tam neboli, tak nám ukáže, jak sa tam dostať. Môžete sa pozrieť, jak to tu vyzerá. Toto je z pravej strany breh maďarský. Vzadu ďaleko je Luty a vpredu ďaleko taká biela škrupinka, tak to sú chalani Roman Ľudov. Holá baba bola. My sme sa pozreli pekne zblízka aj ďaleko hľadom. Ale také ovisačiky trošku. Kde vidíte loď? 250, tam, napravo. Vidím. Napravo. Za kameňmi. Za kameňmi. Pozri sa, letí s dronom, ale ne mojím. Tuto máme dronistú konkurenciu. Dronová konkurencia. Choď tam, hore. Tak, áno, choď. Roman, nerobte to. Preto som nevaril na lodi, hovorím pekne, ako budem stať vo vode. Židu, reč. Ne, už mi to pomohlo. Super. Už ho nemám. Pol hodiny. Tady sme. Paráda. A už je to. No, už točí. Roman, poď preč. Nerob. Niekto zobere pištol. Trás. Duchovku a... Veď už odchádzam inám. No. Áno, sa vidíme. Poď na pláž. Čo ty robíš s tým dronom? Kam si behal? Kam ideš? Na pláž. Poď na špicu.
Počkej, ja si dám dole plavky, zafilmuj ma. No daj. Dáme ťa tam a dám to na titulku. Dám to na titulku. Holú riť. Počuje, toľko lajkov tam bude ženských, že až. S tým malým Gašparom. Gašpara nebudeme. Aj malý Šašovi urobí veľké divadlo, ne? Len riť. Ty hovoria, čo mal malý. Len tú bílu riť. Víš, ako hovorí sa, že podľa nosa poznáš kosa. Hej, počuje, vieš, jak je to držať takýto Ťažké to bolí, ruka. Ja neviem. boli. Áno? Ty nevieš? Teba bolí ruka? No, boli sa ruka. No, nemôžem toto dať, no, toto sa nedá použiť. tak opúšťame toto naše miestečko, kde sme boli, ostrov, a ideme ostrihom. Tam sme sa najedli, dali sme si gulašik. Boli od pitie, okúpali a ideme ďalej. Poznávanie krás Dunaja.
Úplne, ale úplne unavený. Ja som aj chvíľku spinkal na loďke. Káva ma trošku prebrala. Moc ne, čo? Ne, ešte si dám sprchu a bude dobre. Sprcha spraví viac káva, no. Roman, čo hovoríš na výlet? Výborné. Hej? Výborné. Najlepšie varenie na piesku, vodom. To je paráda. To je po piči. No. Rúdko, ten sa prezlieka, či čo? No a takto my si tu žijeme. Takto. Tuto pivečko sme pili, máme tam ešte nedopité. Si niečo zabudol ešte, ne? No, hej, whisky. Luty už spí, už je zalomený. A ne, tam je Rudo už prešiel. Rudo je už hore, no. Pôjde, bude súvať. Prosím pekne, táto drevená loďka, čo teraz uvidíme, je koľko rokov stará? 111 rokov. 111 ročná loď. Spravená, upravená. Ty kokso. Nádhera. Pozrite na ňu. Ešte aj starú kotvu, jakú má tam. 111 ročná loďka. No, neuveriteľné. Že 3 roky ju rekonštruoval. Myslíš, tá rekonštrukcia stála za to? No určite. A čo som mu vypol motor? Ne. Hej, stopol. Ja on ho stopol. Ale to je vlastne už taká, že jachta. No. Sranda, jak to keď to vypne, tak to na ani nepočuť. Hej, úplne, či má naštartované jedno, No. Mimochodom, táto 111-ročná jachta je zo Slovenska a tento pán nás pozval na spoločnú plavbu. Niekedy možno v budúcnosti to zrealizujeme. A toto je z dnešného dielu všetko. V nasledujúcej časti uvidíte Nesmely s Kanzem a budeme pozvaní na miliónovú jachtu na Dunaji. Takže nenechajte si ujsť aj tretí diel nášho výletu, ktorý bude posledný. Nechajte sa prekvapiť. Vidíme sa.